Ďakujem za slovo. Ja možno budem ešte kratší, aby sme sa neopakovali. Áno, pani poslankyňa presne toto chcela docieliť. S kamenou tvárou a bez hanby sa postaví a kritizuje to, čo zapričinila. Ona, jej rovesníci, od roku 2020. Pani poslankyňa, choďte k zrkadlu, pozrite sa do ňoho a tam nájdete odpovede na vaše otázky k súčasnému stavu spoločnosti. Vy ste tu zanechali rozvrat verejných financií. Rozvratili ste právny štát, ohrozili ľudské práva, slobody, vy ste zmarili konkrétne životy, ohrozili ste slobodu slova a názoru a vy sama osobne konkrétne ste ohrozili aj bezpečnosť vládnej siete. To všetko môžeme zhrnúť pod jedno slovo, že ste ohrozili demokraciu a ku všetkému by som vedel byť veľmi konkrétny. Ale tiež si dovolím zobrať pripomienku ku tomu, čo povedal môj predrečník, a to je pán Kičura. Skutočne sa choďte hanbiť s tým, čo ste spôsobili, a nielen jemu. Myslím si, že sa dozvieme s istým odstupom času nielen o tom, aká bola kauza Kičura, o čom bola kauza Kičura, kto si tu objednával trestné stíhania, kto sa s kým stretával. A to bude platiť aj o pravoplatne odsúdenom pánovi Kováčikovi, pretože jeho odsudzovala taká sudkyňa, ako je sudkyňa Záleská, a potvrdzoval rozhodnutie striko senát, 5. senát najvyššieho súdu. Ak sa raz dostane na spravodlivosť, tak možno sa budete musieť aj verejne ospravedlňovať.